Smečko pred chvíľou uverejnilo prieskum, ktorý si zaplatilo a podľa ktorého sa má referenda 7. februára zúčastniť 35% oprávnených voličov. Denník SME podľa toho na titulke rozhodol, že referendum bude neúspešné. Poďme sa na to ale pozrieť, pretože pre mnohých ľudí to znamená takú ustrachanosť a možno blbú náladu, referendum bude neúspešné. Takže ako je to naozaj? V marci 2012 Smer SD získal 25% hlasov. Zdá sa vám Smer neúspešný? Má najsilnejší mandát v moderných dejinách, vládne s pohodlnou väčšinou, v parlamente má 83 poslancov, už len málo mu chýba k ústavnej väčšine. Prezident Andrej Kiska minulý rok získal 29% oprávnených voličov. Pritom je to najúspešnejší politik, najobľúbenejší politik a má veľmi silný mandát od občanov. Tiež by som chcel pripomenúť, že to v reálnych číslach, v absolútnych číslach znamená 1,15 milióna ľudí a tu 1,3 milióna ľudí. Tiež by som chcel upozorniť na to, že tak premiér Fico, ako aj prezident Andrej Kiska pôjdu na referendum a vyzývajú ľudí, aby volili. Preto by bolo rozumné, aby voliči Smeru aj voliči prezidenta Andreja Kisku k referendu išli a vyjadrili svoj názor. Ja som presvedčený, že to číslo nebude 35%, ale bude naozaj 50 a viac percent a referendum bude nielen veľmi úspešné, ale bude aj platné. Samozrejme, preto môžeme aj niečo urobiť. Ak každý z tých, ktorí sú rozhodnutí referenda sa zúčastniť, zoberie so sebou ešte jedného človeka, bude s ním hovoriť, presvedčí ho, namotivuje, tak môžeme dosiahnuť účasť až 70%. Preto vás chcem pozvať, aby ste 7. februára nesedeli doma, ale aby ste išli odpovedať na otázky, ktoré sú v referende položené každému občanovi Slovenskej republiky. A aby ste nezahálali ani do 7. februára, máme ešte 9 dní. Buďte aktívni, rozprávajte, motivujte, pozývajte, pretože na tomto referende naozaj záleží. Ja tam určite pôjdem a budem hlasovať 3-krát áno. Takže 7. februára, priatelia.